minule som išiel a tento podcast je vlastne o pozitívnom a negatívnom myslení. Takže, ale bolo to také zaujímavé, lebo témy týchto podcastov si, nie že vymýšľam, keď už niekedy odkomunikujem niečo alebo neodkomunikujem niečo. A mal som zase taký svoj osobný zisk, keď som sa spätne pozrel, lebo veľa ľudí hovorí, že aj keď sa nejaké veci mne dejú, hej, že viem pozitívne myslieť a nemyslím negatívne a veľa ľudí to pozoruje ako keby, že by to mal byť nejaký dar, hej, alebo že nejaká vlastnosť, alebo nejaká schopnosť, alebo niečo, čo človek by mal mať, že proste ten je pozitívny, tému sa musí dariť a tak ďalej. Je zaujímavé, z môjho pozorovania, a to je taký odkaz tebe, poslucháč, že pár tipov, ktoré ja som používal, že ako riešiť pozitívne myslenie. Hej. Je pravda to, že v živote som mal rôzne veci, ktoré som potreboval zvládať a stával som sa k ním pozitívne. Hej. Ale nebolo to len tak, akože cez noc. Bol za tým tréning. Hej. To ako keď pozeráš zápas Muhammada Aliho, hej, tie videá, ktoré sú niekde na YouTube alebo kde, to sú tie víťazné videá, hej. Ale keby mali dať každý jeho tréning na YouTube, tak je tam ďalších, ja neviem, 1 000 000 videí, ktoré by boli len o nejakých pádoch, tréningoch, boxoch, čomkoľvek inom, behania a tak ďalej. Ľudia už pozerajú len, že wow, ty vieš pozitívne myslieť. A myslím si, a preto to nazývam, tento podcast venujem tomu, ako pozitívne myslieť, okay, tak existujú také, môžem povedať, skratky. A nie, že skratky, také tipy, ktoré som ja používal. Bola jedna, ktoré ja som používal na to, okay, že by som myslel pozitívne. Dôvod, prečo tento podcast je preto, lebo ja som sa stretol s tým, že keď som sa spätne pri jednej komunikácii na to pozrel, tak je pravdou to, že ja som mal určité pomôcky na pozitívne myslenie. Pomôcky na pozitívne myslenie, ktoré som mal, boli úplne fantastické. A to bolo dôvod, lebo bál som sa negatívne myslieť. Totižto v živote už som mal skúsenosť, okay, moju osobnú, že keď som myslel negatívne, všetko sa sralo. Okay? Nie je za tým žiadna záhada. Ale proste, ako náhle myslíš negatívne, všetko sa serie. Ako náhle myslíš pozitívne, všetko ide ľahšie. Zopakujem. Ako náhle myslíš negatívne, všetko sa drbe. Určite aj ty vieš o tom, že keď začneš negatívne, vidíš negatívne, čierno veci, nevidíš reálne veci, dokonca ešte aj ten pesťa neočúra na tej ulici ťa obíde a tak ďalej, keď si negatívny. A zase, keď myslíš pozitívne, okay, tak veci majú zrazu iný smer, inú náplň, iného ducha. Okay? Zrazu aj ten pes ťa očúra, hej. Zrazu ti príde aj dobrá SMS správa, okay? Zrazu máš aj pre seba potvrdenie, hej, nejaké, že niekto ti povie, wow, si dobrý učiteľ, alebo si dobrý predajca, alebo si dobrý kameraman, alebo si dobrý v tom čom. A keď myslíš negatívne, aj keď si dobrý kameraman a myslíš negatívne, tak aj dobrého kameramana mama zjazdí, prestan kamerovať, to znamená, a problémy a toto, zrazu šéky blbé, nič nejde a tak ďalej. A pri tej diskusii tam bolo veľmi zaujímavé a celý tento podcast smeruje len k jednej jedinej veci a to sú už také, určite si aj všimol, že v starších podcastoch hovorím veľmi motivačne. A musím ti to aj milí poslúchať, že teraz ideme skôr do tej typovosti, trošku nejakých tých typov, že by si vedel pracovať s tým, to znamená, že by si vedel, že by to pre teba niečo znamenalo. Nielen, že si vypočuješ podcast, povieš si, wow, som namotivovaný, idem tam a vidieš z toho auta, zafúka vietor, hej, a už si dole. Alebo ideš do postele ráno, staneš a už je na prd deň, hej, a pritom svieti slnko, môžeš žiť, môžeš dýchať, môžeš sa najesť, hej, proste si to stejne vyhral, hej, prešiel deň, si ráno stál, hej. A je to veľmi zaujímavé, že aj ja trošku mením ten štýl, hej, že vždy, keď budeš počúvať z niektorých podcastov, toto je motivačné, tak do toho pôjdeme veľmi rýchlo tak, že by ti to rozbralo na súčiastky a že by si išiel. Ale toto je skôr také inštruktívne, hej, taký inštruktívny podcast z mojej vlastnej nielen skúsenosti, ale praxe, ktorá mi fungovala, ktorú som zistil pri pozorovaní, keď som si spomenul. Totižto mne v živote sa jedna vec stala, že niekedy ľudia ma videli po ulici, a to je jeden z typov, okay, ktorý som vlastne používal, je to, že povedal som si, že ako náhle myslím negatívne, tak som si prečítal jeden údaj, ty sa môžeš rozhodnúť myslieť pozitívne. Hej. A som rozmýšľal nad tým, no dobre, som rozhodnutý. Hej. Ale ako rozhodnutie prijať na to znamená, že zrazu si pozitívny, hej, môžeš to hrať alebo čokoľvek. Tak ja som mal takéto pomôcky. Ja jeden čas som začal robiť, to znamená takúto vec, že
vždy, keď som povedal negatívne, tak som si povedal, že sa pozriem do svetla. Lebo svetlo je všade. Niekedy som použil lampu, OK, čiže napadne ťa myšlienka, ježiš, čo to bude zajtra, pozrel som sa do lampy a myslím, OK, musím myslieť pozitívne. Čiže svetlo mi malo pripomenúť, mysli pozitívne. OK? A moje prvoté počiatky boli také. Prišla mi zlá myšlienka. Nedám to. Pozrel som do svetla. Prišiel som zase. Prišla zase myšlienka. Nedám to. Počkaj, zase nefunguje. Bum. Pozrel som do svetla. Pozrel som do svetla. A tak som pozeral do svetla, to znamená i 30 minút. Až ma to prestalo baviť, to znamená, a zrazu sa mi zmenila pozícia, lebo niečo mi do toho prišlo. To bolo na tom fantastické. Niečo iné. Iný telefonát, iná vec, zmena. Vysvetlím. Sedíš niekde v kancelárii a myslíš negatívne. A dáš si takýto údaj. Budeš pozerať do svetla. Nie, že budete všetci pozerať do svetla. Pozerajte na tie cesty, to znamená, lebo ja som chodil aj autom, to znamená, som pozeral do slnka, skoro som havaroval. Bacha na to, je to nebezpečné. Ale pozrel som sa do lampy a hovorím, potom som upriamil som ten pohľad do lampy, ktorá mi mala to svetlo pripomenúť, mysli pozitívne. Dal som pohľad naspäť dole a stalo sa, furt negatívne myslím. Ale mal som vytrvalosť. Tak som sa zase pozrel do lampy a pozeral som do tej lampy, až ma boleli oči. Zaujímavé je na tom to, že keď pozeráte do lampy a začnú vás štípať oči, vy prestanete sa zaoberať tou myšlienkou, ktorá vás, ale že vás začnú štípať oči. Je veľmi dôležité pochopiť to. To znamená, ako všetci známi rečníci, filozofii, to znamená a tak ďalej, celej histórii, tvrdia jednu vec, hej? To znamená, že stávate sa tým, na čo myslíte. Okay? Že vlastne je to svojím spôsobom tak primitívne jednoduché, ako som minule počúval podcast jedného Američana, mám v tom pravdu, som si to pozeral som to ako podcast pred 25 rokmi. Je tam ďalší zisk, že on tam povedal 5 typov. Ja somár som zobral 4. a na 5. som vyhorel. Ale 4 som robil správne. Nie, ty musíš robiť 5. Tak jak máš v podcaste rudimenty, sú 4. Nie 3, 4 ich musíš robiť. Neznamená, že budeš len jesť, nebudeš len spať, ale to si vypočuj ten podcast, to znamená, že budeš jesť, ale nebudeš dostatok spať a nebudeš mať vitamíny a nebudeš mať dobrú spoločnosť kolo seba. To nefunguje. Musíš robiť všetky 4. Musíš sa aj najesť, aj dodať vitamíny, aj dobre sa vyspať. Samozrejme práca, OK? A dobrá spoločnosť. S dobrými ľuďmi, dobré diskusie, dobré komunikácie. Každý jeden deň stávaš. No ale teraz to hovorím o tom, to znamená, jak som povedal o tom pozitívnom a negatívnom myslení, ja som išiel v aute. Ja som si to vypočul ešte raz pri jednej príležitosti, keď som chcel pustiť jednému kolegovi niečo, ma napadlo a tak ďalej. A ja tam počúvam, jak my dokážeme byť mimo. To znamená mimo toho, že on tam povedal 5 typov. Ja počúvam prvý typ, wow, to som robil, však to sa mi aj darilo. Druhý typ, wow, to som robil, to sa mi aj darilo. Tretí typ, wow, to sa mi robí, to znamená, hej, som robil. Štvrtý typ, wow, to som robil. A 5. ja som nezrobil. A on ešte v tom podcaste povedal, musíte zrobiť všetkých 5. Samozrejme, ja som mal svoju pravdu, ako nejaký, my vieme, my už všetko vieme, všetko sme prešli, a máte pravdu, všetko viete. A ja som 5. nebol, preto sa mi v niektorých oblastiach nedarilo. OK? Urobil tam jednu vec. Ušetrite 10% vášho zárobku. Nikdy v živote som to nerobil. No prišli problémy. Ale všetkých 4, to znamená, som zrobil, ktoré ma potiahli, to znamená cez veci. A jeden z vecí, ktorá je, to znamená, teraz ti hovorím, že ako myslieť pozitívne. Máš jednoduchý tip. U mňa fungovalo, pozrel som sa do lampy. OK? Prišiel som dole, stále som negatívne myslel, tak som sa pozrel ešte raz. Stále som negatívne myslel, dal som pohľad dole, negatívne myslím, pozriem sa do lampy, pozerám, chcem negatívne. Začali ma štípať oči. Super vec, na ktorú som tam prišiel je to, že ja zrazu, keď ma začali štípať oči, som sa začal zaoberať, to znamená, že ma štípu oči, okay, ale už som nemyslel na to znamená, že nebudem, poviem príklad, úspešný v predaji. Hej, tá myšlienka zmizla. Už som sa zaoberal očami a do toho mi zhorbil telefón a išiel som. A tento cyklus som urobil ako Muhammad Ali možno, že 1000-krát. Keď ma stačali, niekedy to trvalo 30 minút. Ten tréning je fascinujúci, potom bol 20 minút. Potom 10 minút, 5 minút, 3 minúty. A niekedy mi už stačilo ísť autom, to znamená, išiel som ako frajerik autom, to znamená negatívna myšlienka, čo mi pomáhalo pozrieť sa do späťáku večer, to znamená, lebo som videl svetla. Hej, zadu ísť cez auto, bum, OK, 5 sekúnd, som sa vypraxoval v tom myslieť pozitívne. Nemyslieť negatívne. Normálne som si urobil, ako keby zopínal, pum, svetlo, hotovo. Dneska už nepozerám do svetla. Dneska myslím pozitívne. Je to fascinujúce, ale je to tréning, je to drill. To je ako boxer musí boxovať, predajca musí predávať, kameraman musí točiť, hej? To znamená, speaker musí rozprávať, školiteľ musí mať odškolené. OK? Myslieť pozitívne, je to tréning. A je to jeden z najťažších tréningov, ktorý vôbec môžeš mať. Ale na druhej strane existujú tam niektoré veci, ktoré môžeš spraviť, OK, a proste ti fungujú.
Pozor, pri pozeraní do svetla som zistil, že ma už štípali, už som bol praxik. A potom sa mi stala taká jedna vec, no to bolo úplne to, že pozeral som, bol to nejaký Harry Potter alebo tak nejako a tam bol nejaký ten Gundalf alebo čokoľvek iné. Bola tam jedna scéna, jak on si vyťahol nejakú myšlienku z mysle, to znamená potočil takto prstom, to znamená hodil tú myšlienku do toho a hovorím, wow, skvelý nápad. Vy si viete predstaviť, že som išiel po ulici. Mňa napadla myšlienka a ja idem po ulici. A vyhadzujem myšlienku. Na mňa ľudia pozerali ako na blázna, hej? Ale ja som si to tak zautomatizoval, že normálne napríklad, niekedy som išiel po Bratislave, OK? A počas jednej ulice ma napadla zlá myšlienka 5 krát. Už som to dával. Ale čo som robil? Robil som jak ten Brumbal, nebo jak sa on volal, hej? Ten, ktorý tam, Harry bol jeho spriaznenec. Ten Brumbal tam je normálne, jak on to vyťahol a hodil to a on tam videl, to znamená obrázky. Hej, ale videl nejakú situáciu. Pre mňa to bola jak myšlienka. Ja som normálne chodil po ulici, som točil prstom a vyťahol a hodil som. Mal som aj jedno rande, kde ma napadla zlá myšlienka a pri babe som si takto zakrutil zľavu a vyhodil. Dopadlo to zle, samozrejme, a tak ďalej. Ale hovorím, masaker, ale bola to pomôcka, ktorá fungovala. To znamená, ty môžeš pozerať na... Ide o to, že ty zrazu zmeníš pozornosť. To znamená, zlé myšlienky sú zlé pozornosti na veci. Čo ty musíš doručiť, je upriamiť pozornosť na inú vec. Uvediem. Dokonca lepšia vec je, že človek si pomyslí, zomriem. OK, vidí obrázky. Tak na to, že by zomrel, zlepšený stav je, to znamená už budem len v nemocnici a vidím z nej. Už je to progres. Človek, ktorý je v nemocnici, jeho obrázok by mal, jak vychádza z nemocnici von. Okay? Človek, ktorý vychádza z nemocnici von, jeho lepší obrázok by mal byť, nemocnicu nevidí. Človek, ktorý je vonku, OK, no znamená, nie že nevidí nemocnice, sa zaoberá šekmi. Ten človek, ktorý vidí šeky, by mal vidieť príjmy. Ten, ktorý vidí nízke príjmy, mal vidieť vyššie príjmy. Ten, ktorý má vyššie príjmy, chcel by byť bohatý, má byť ešte vyššie príjmy. My to dokážeme kontrolovať, dokážeme riadiť. Stačí len upriamiť pozornosť. Lenže jak? Tréningom. Ja som vám prišiel, to je z mojej praxe, to znamená moja vlastná skúsenosť, že keď som pozeral do svetla, začali ma štípať oči a ja som si až povedal, wow, pri tom, jak ma štípali oči, ja som zabudol, že som negatívne myslel. Rýchlo späť k tej negativite. Lebo totiž to pravdou je, že myslieť negatívne je ľahšie ako pozitívne. Ale platí sa za to vysoká cena. Niekedy za to platí človek aj smrťou. Nájdi si svoje tipy, môžeš pozerať do svetla, môžeš pozerať na svoju partnerku, na čokoľvek a tak ďalej. Myslím, zober tú pozornosť tých myšlienok preč. A uvidíš, ako sa ti začne prestvárať ten tvoj výsmír, ktorý si tam trénuješ. Neplať za to vysokú daň. To je môj message, správa, odkaz k tebe. Či už sme priatelia, nepriatelia, dávaj tam pekné obrázky. Dávaj tam pekné veci. Keď nevieš jak, nájdi si vec, lebo tá vec ti zoberie pozornosť, tam je tá negatívna myšlienka a keď budeš, mne svetlo zafungovalo, lebo mi štípalo oči. Okay? Keď som robil zo seba toho, že som vyťahol v tom, zrazu som mal pozornosť, ak ľudia na mňa pozerajú. Nebola negatívna myšlienka. A som sa začal byť dobrým expertom. To znamená v pozitívnom myslení. Staň sa expertom. Tlaky, útlaky, veci, problémy vždy v živote budú, ale myslí pozitívne, lebo nimi prechádza každý. Aj ty si nimi prechádzal. Prechádza sa nimi rýchlejšie. A nezostaň v jednom tlaku alebo v jednej veci, to znamená po celý život. Ďakujem.